Zlá. A nie píska. Neuvíťa. Čuč. Čuč. Vy si motorka. Čuč. Ty si. Dobre. Moje nervy. Aha. No? Na píky. Kúkni sa. A čuč, zobudíš Zuzanku. Zuzka spinka. Na píka. Nevidie ťa koška. Zoberie ťa koškár. Dám ťa vonka. Len neposlúchaj. Pôjdeš vonka. Doky ťa. Zlá. Ty si. Kurva. Kiko? A nie Lukáš. Vy si motorka. No. Zlá. Drž zobák, čuč. Jaj Bože. Aj Bože. Katastrofa. No, katastrofa. No, A ty meči. aký máš bordel. Aha. Štajna. Ty si. Nevidí ťa. No. Ani ja teba. Štajna. To Kiko má bordel. To Kiko má bordel. No, budeš vysávať. Kiko. Aha, Kiko bude vysávať. Takýto bordel. Toto sa robí. Zlá. Toto sa robí. Zlá. Blázen. Máši. Jaj, Jaj Bože. jaj, Bože môj. Moje nervy. Katastrofa. A hulákaš. Bordel robíš. Hrmoceš. Zlá. Bude bitka. No, no, no. No, no, no. Bude bitka. No. Áno. Kričí. Kričí. Zuzka plače. Doky ťa. Bábika plače. Počúva. Čo už ťa? Ale čuč. Bábika plače. Zobudíš bábiku. No. Kikoč. Kde je Zuzka? Kde je? Zlá. Ale čuč, Kiko. Už nenadávaj. A ty príde. Bože. Taká vysávať. No, Stárka má bordel. To Kiko má bordel. Kiko bude vysávať. Bude zobákom zbierať jadierka. No, budeš zobákom zbierať. Napíšu ťa. Ja teba nabijem. Čo sa smeješ ty? No. Blázen. Zlá. Bože. A ty ťa. Bože.